Po matke Atavis Edite Regibus máš srdce veľké a žeravý kol hlavy letia ti pradávne stoletia, kým myseľ noríš v beh prítomných dúm. Ubitých hľadáš, byš skytnul im potechy, odhalil bludy a umiernil strasť. Máš citu bohatosť pre krivdy neznáme. Malých bys rád videl v oblaky rásť. Miluješ mojeho rodu spev nevšedný. Kroj ľudu nášho ti prameňom krás, svobody zlatistej paprsky vznecuješ, kým poľom naším sa plahočí mráz. Ja cítil preveľmi teplotu srdečnú, bezištných snažení pre drahý svit. A rád bych povďaku vrúceho prejavom v spev vprietol oslavy žeravú niť. Však tvoja skromnosť mi prekáža. Zahatí nadšené prekypy citových vln a spev môj vyznieva chúlostným dozvukom, jak riavy v diaľave hasnúci žbln. Po zime krutej príde nežná vesna a vôňou teplom obohatí sady. Po búrke, hromom divokým, čo vládne, svit slnca poznou radosti spev zladí. I rod môj, súďbou strašnou zatiažený, sa musí obliecť v sviatočnú raz šatu. Jar svobody tiež svitne i nám iste. A v krásku zmení popelku zakliatu.